V sídle Slovenského atletického zväzu opäť zasadal širší organizačný výbor k majstrovstvám Európy v krose, ktoré sa už o 38 dní začnú v Šamoríne. Čas už tlačí a na stole tak teda boli určite i veľmi aktuálne témy. No, tak naozaj už sme v takom, by som povedal, finiši. Ten mesiac a tých 8 dní je naozaj už veľmi krátka doba, takže naozaj v každej oblasti, ktorá sa týka organizovania majstrovstiev Európy, sa už dorábajú tie posledné detaily, aby naozaj všetko bolo pripravené. Sú oblasti, kde už sme veľmi ďaleko, sú oblasti, kde nás trápia ešte občasné problémy, naozaj, ale snažíme sa, celý organizačný výbor sa snaží, aby sme to naozaj pripravili na jednotku. Je niečo, na čo európska atletika tak mimoriadne v tomto období tlačí, čo možno stále avizuje, apeluje, s tým máte možno také komunikačné najväčší s nimi problém? Tak na začiatku to bola nejak tráť, dohodnúť presný profil a prekážky, ktoré sú, tie už našťastie sú zaistené a už sú aj na meste konania a budú k dispozícii na majstrovstvá Slovenska. Momentálne sa finišuje tým manuál, ktorý pôjde všetkým federáciám a tam budú mať naozaj všetky detaily o majstrovstvách. A potom už sa riešia všetky dielčie manuály, ktoré sa dajú jednotlivým sekciám, aby naozaj bolo všetko zaistené. Majstrovstvá Slovenska 19. novembra, bude to vlastne taká skúška, taká tá ostra už? Áno, snažíme sa, aby procesy, ktoré sú počas majstrovstiev Európy potrebné, sme si vyskúšali na majstrovstvách Slovenska. Samozrejme, nebude to v takých veľkých stavbách, ako bude Európa, ale tie procesy tam budú všetky obsiahnuté a vážnosti toho dodáva aj to, že príde aj technický delegát, pán Amrožič, na majstrovstvá Slovenska si skontrolovať tieto všetky činnosti. Ako sa vám darí ešte z hľadiska dobrovoľníkov, hlásia sa alebo je nedostatok? Tak k dnešnému dátumu v podstate mali by sme mať niektoré alebo väčšinu činností pokrytých dobrovoľníkmi. Samozrejme nejakých 10-15 ľudí ešte vieme, takže kto bude mať záujem, kľudne sa môže ešte prihlásiť a určite ho vieme obsadiť do pozícií počas majstrovstiev Európy. Ale naozaj som rád, že tie hlavné pozície, ktoré sme potrebovali, ako sú doprava, letiska a potom samotná competition trať, tak tie už máme pokryté.